si bol aj minulý rok na Superstar, čo rozhodlo, že si tu aj teraz. Tá, prihlásil som sa, baví ma to. Čo sa udialo za ten rok v tvojom živote? V mojom živote? Nič. Čo robíš? Ja? Zatiaľ nič nerobím. Čo zaspievaš tentokrát? Dačo si už vymyslím. Abyšem bechale, šem bechala, Sávska Arábia. Najlepšie rapper je Ice Cube. Koho ešte počúvaš? No ja mám rád čiernu hudbu, ale čisto iba bomba, čiernu gangsterskú hudbu.